tak ja dám Skywars. Fajn, hľadá sa niekto, ale ty to mal najradšej, pretože prídeš von do stredu proste. Ale som vybral Skywarsy, pretože ja som ich najhorší hráč, proste ja vôbec neviem hrať Skywars. Úplne najhorší hráč Skywarsu. Ale chcel by som aspoň raz vyhrať ako. Už mám 23 týchto blokov, že na nič. Mám hrozné veci, takže ja spolieham len. Fajn, vyhral som, tak ja idem hrať ďalší. Spadol, nice. Tak. Máme tu vodu. Som na nič inak itemy. Som potreboval niečo lepšie. Tak, skočíme. Už je konečne nejaké lepšie niečo. Fajn, už budem Tento to jak dal zase. Nemám ani meč, ani nič. Fakt, ako toto som prehral. Nevadí, tak ja idem ďalšie. Ale to jaké mal on dobré veci. A jak sa tam stihol vôbec dostať, ako. To vôbec ako nebolo fér tamto. A tu nemá žiadne šestky. Ja som nestal bloky, hej, čo to je? Sa nehrá. Myslím takto, okej. Tu sú už nejaké bloky konečne. Ale celkom na nič veci mám, takže. Tento som minule myslím vyhral, ale to som mal šťastie strašné. Takže neviem, či to dám aj teraz. Pozor na vec.